Je tu ďalší diel série Google tabulky s Yetim. V dnešnej lekcii si ukážeme využitie umelej inteligencie pri vytváraní tabulky emoji. Takže napíš program v jazyku Google. Skript, ktorý vyplní oblasť. Akú oblasť si dáme? A1 C5 túto oblasť. A1 C5. Nasko vyskúšame náhodné slova. Náhodnými slovami. A skúsme dať, dajme tomu náhodnými slovami v turečtine. Som zvedavý, čo sa stane. Určite vám môžem pomôcť s programom v jazyku Google Apps Script, ktorý vyplní oblasť náhodnými slovami v turečtine. Super, merhabaj, ahoj, tešekir, ederim, ďakujem, evet je áno. Dokonca to máme ešte aj vysvetlenie, čo sa deje. Tak, ak chcete tento kód použiť, otvorte si Google Sheets a vytvorte nový skript prostredníctvom nástroja rozšírenia Google Apps Script. Potom stačí vložiť tento kód a spustiť funkciu vyplň tabulku tureckými slovami. Skopírujeme ten kód. Ideme do toho, takže rozšírenia App Script. Som to mohla nejako pomenovať. Toto zmažeme pôvodnú funkciu. Projekt dáme tomu názov tabulka emoji, to ešte zmeníme. Tabulka emoji premenovať. Môžeme si to aj uložiť. A ideme to spustiť. Možno, že sa objaví aj povolenie, aby ten skript mohol pristupovať k našim tabulkám. Áno, skontrolovať oprávnenia. Juraj Pecháč. Dáme rozšírené možnosti prejsť. Povoliť. Už je to aj dokončené. Ideme sa na to pozrieť. Tuto máme. Tu dala rovnaké slova. Tak sa skúsime nahradiť tými emoji. Musíme prejsť sem. Nahrať. Turecké slova náhodnými. Náhodnými emoji. Samozrejme, upravená verzia, zatiaľ tam žiadne emoji nevidím. Tak skúsime mu pomôcť, ak to nepôjde, stále sa to generuje. Tu by mali byť tie emoji. Dáme stop a teraz dáme vlož do pola emojis náhodné emoji. Možno, že mu to pomôže. Uvidíme.
už je to lepšie, ale ja mám najradšej emoji zvierat. Keď to dokončí ten program, by mal byť rovnaký ako predtým. A môžeme to ukončiť, alebo aj takto chcem zmeniť. Nahrať. Nie. Chcem emoji zvierat dám. Chcem emoji zvierat. Je to upravené. Nie je to nedorozumenie, veď nenapísal som, že chcem emoji zvierat, takže nemá sa za čo ostrazňovať. Nestačí vlastne iba tento riadok nakopírovať. Ostatné bude rovnaké, takže... Dobre. To by malo byť to isté. Dobre, ideme to vyskúšať. Skopíroval som kód a idem ho sem vložiť. Takže turecké slova nahradíme emoji. Nejako veľa ich tu je. 5, 3, 15. Sice môže byť viacej, bude vyberať z toho iba príslušný počet. Spustíme to ešte raz. Bola tam to stará verzia pravdepodobne. Ideme sa na to pozrieť. Super. A ešte by som chcela, aby tie polička boli väčšie. Taká 36. Takže zmeň. Veľkosť. Buniek. To je v tom rozsahu, aký to má v rozsahu a je na C5. To asi budem musieť zmeniť všetky riadky. Jasné, všetky riadky, všetky stĺpce v tom rozsahu aj vlastne. Musí zmeniť prvých 5 riadkov, mám to A1 na C5, to je 5 riadkov 3 stĺpce. Osavu A1 na veľkosť 36, uvidíme či to stačí takto. Pozrieme sa, čo sa generuje dobre. Emoji chvíľu trvá. No a ak toto dokáže, tak potom si ten program vysvetlíme vlastne, ako to funguje. Najskôr získame aktívny hárok. Máme hlavný objekt, aplikácia, tabuliek. Získame aktívny zošit a v tom zošite aktívny hárok. Dobre. Skopírujeme kód a ideme ho zmeniť. Uložíme a spustíme. Pozrieme sa, či to je tak. Super, toto som chcel. No a teraz si môžeme ten kód vysvetliť. Takže máme funkciu, máme premennú zošit, do ktorej si uložíme aktívny hárok. Hlavný objekt, aktívny zošit, aktívny hárok. Potom máme premennú, do ktorej si uložíme ten rozsah. Využijeme ten aktívny hárok. Nastav, alebo získaj rozsah od A1 na pod C5 a v tom rozsahu nastavíme veľkosť fontu na 36.
prázdne pole a teraz vložené cykly for, premen na riadok, tak mali sme 5 riadkov, 3 stĺpce, je to 0 až 5, takže to prejde pre 0, 1, 2, 3, 4, to prejde 0, 1, 2. Najskôr zaokrúhlime nadol to náhodné číslo, ktoré vynásobíme počtom tých emoji a do tohto pola strčíme, vložíme emoji na tom náhodnom indexe, ktorý vyžrebujeme tu. A potom vložíme do toho pola data daný riadok. Takže vlastne to data, to je pole poli. No a potom v tom rozsahu nastavíme tie hodnoty, ktoré nájdeme v tom pole poli. Takže máme výsledok. Funguje to perfektne. Ukážeme si to ešte.